Ahojte, rád by som vám dnes predstavil model Škoda Rapid 136 od vydavateľstva papierových modelov PMHT. Moje meno je Bohuš, som vlastníkom stránky TopModely.sk. Model, ktorý vám chcem dnes predstaviť, je od vydavateľstva papierových modelov PMHT. Papierové modely hasičskej techniky. A je to papierový model legendárnej Škody Rapid 136 z roku 1987 v žltej a červenej farbe, mierke 1:24. Automobil bol vyrábaný v automobilových závodoch Mladá Boleslav, národný podnik v Československu v rokoch 1984 až 90. Je to dvojmiestne kupé s dvoma núdzovými sedadlami a motorom vzadu. Podvozok vychádza z vozidla Škoda 130, je priamým nástupcom vozidla Škoda Garde. Vo Škoda Rapid 136 bol druhým z dvojice kategórie coupé, ktoré vznikli modernizáciou motora v pôvodnej karosérii. Montoval sa sem motor konštrukčne odvodený zo Škody Favorit 136, ktorý sa od motora pre Rapid 135 odlišoval vyšším výkonom a točivým momentom. Konštrukčným rozdielom medzi týmito dvoma motormi sú piesty, ktoré majú ploché dno. Disponuje 5-stupňovou prevodovkou a váži 840 kg. Model je tlačený offsetom, jednostranne, celkový rozsah sú 4 strany dielov, 2 strany návodu na A4. Model je dlhý 16, široký 7 a vysoký skoro 6 cm. Je jednoduchý a vhodný aj pre začínajúcich modelárov a skúsenejších poteší varianta s interiérom. Interiér môžete podľa vlastnej úvahy vynechať. Model neobsahuje aršik na zasklenie modelu. Tento model je dostupný aj v špeciálnej edícii mierke 1:18. K modelu sa dajú zdarma stiahnuť doplnky ako originálne logá, nápisy na prednú masku, čelo, zadné čelo, volant, palubná doska, zadné zásterky, koberčeky, puklice na kolesa, športové doplnky, športová sada kolies, zrkadlá, výfuky, spoilery a prídavný nárazník. Ďalej sa dá stiahnuť garáž pre osobný automobil z 80. rokov. Obsahuje múry garáže s oknom a vrátami, svetlo, skriňu, pracovný stôl, kanister, debnu a náradie, lekárničku, nabíjačku, sadu kolies, krabičky od zrkadiel, kniha a dobové plagáty. Veľkosť garáže je 35x17x15 cm. Ponuke máme aj modulárske náradie ako kartón, podložky, nože, nožnice, pinzety, lepidlá, farby a mnoho iného. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála topmodely.sk kliknutím vľavo dole pod videom. Teším sa na ďalšie stretnutie na našej rovnomennej stránke a nových videách.